Ale tak ja som už na to nejak tak čiastočne odpovedala. No, nazvala som si inak, že 3 dôvody, že 3 O. Jedno je ošuchovanie, druhé je očumovanie a tretie je oblbovanie, ale tak v podstate divadlo je druh masového spoločného kolektívneho zážitku, že človek potrebuje byť videný, potrebuje vidieť iných ľudí, potrebuje sa ich dotýkať, lebo je to súčasťou procesu jeho sebadefinovania. Áno. A že potrebuje kolektívny zážitok, je iné pozrieť si doma film na DVDčku a iného vidieť v kine. Je to úplne prirodzené, že ty potrebuješ zdieľať zážitok naozaj. No preto, o čom som hovoril, pre ten kontakt a neviem, mňa nezaujímajú veľmi nejaké také uhladené akademické predstavenia, aj keď som v divadle, ktoré robí aj také, no. Ale zamestnaný. No ale proste ten kontakt si myslím, najmä v tejto dobe takého kontaktu cez niečo, dneska máte internet a máte četovanie a ste v akomsi kontakte, ale ten kontakt nie je osobný. Ten kontakt je, aj keď si tam pustíte tú kameru a s niekým četujete, tak no áno, ale nie je to, proste on nesmrdí cez ten, ani nevonia cez ten internet. No a v tom divadle to predsa len ešte nejakým spôsobom funguje, tá komunikácia od človeka k človekovi, keďže sme my také bytosti, ľudia, aspoň normálni ľudia, ktorí kontakt vyžadujú, alebo proste o nejak... No tak zážitok každý, či už pozitívny, alebo negatívny, či láska, alebo nenávisť, sa vlastne najviac môže aj zavraždiť, môžete len toho, aj milovať sa môžete len s tým, s ktorým ste v kontakte osobnom, cez obrazovku alebo cez počítač, to ide ťažko. Aj kino je skvelá vec, ale divadlo je divadlo. Prečo práve divadlo a prečo nie niečo iné? Rozhodne to vychádza z niečoho, čo je v našom... Prepáčte, asi to nepôjde momentálne. To je ťažko povedať. Asi ako každý divák chcem vidieť predstavenie, pri ktorom sa nenudím a neľutujem tých eur, čo za to dá. Asi to. Chcem vidieť herca, ktorý naozaj hrá niečo, čo mu verí a nepretvaruje sa. Chcem vidieť inscenáciu, ktorá ma neurazí a z ktorej si niečo odnesiem. Áno, to je to v tej jaskyni, že potrebujeme niekoho, na koho sa pozeráme a potrebujeme face to face a potrebujeme ho cítiť a potrebujeme to celé vnímať v tom reálnom čase medzi sebou. Akože to sa nedá ničím nahradiť a nazýva sa to, proste je to divadlo. Je to tento typ zdieľania zážitku. Nemyslím si, že je to niečím nahraditeľné. Len si myslím, že forma, v akej sa to ponúka, je proste úplne mimo. Akože to je všetko. Dnes, ako sa ponúka. Nehovorím, sú aj výnimky. Naozaj sú isté predstavenia, ich pár, ktoré sú skvelé. Ktoré sú tu a teraz a sú naozaj fajn, ale zvyšok